Tak pogratulujem domácim dobrému výkonu, dá sa povedať, že aj veľmi dobrému výkonu, lebo mali spústu šancí, ten výsledok mohol byť aj opačný. Ale napriek tomu, že sme boli oslabení od jedného hráča už do 30. minúty, tak si myslím, že sme hrali celku dobrý futbal, nebránili sme, snažili sme sa o útočnú hru, dali sme kontaktný gól na 2-1, škoda tej chyby na 3-1, ale myslím, že to bol obojstranne dobrý futbal a ja musím aj po prehre tých hráčov pochváliť za to, že sa snažili bojovať, že snažili sa ozaj otočiť ten zápas a hrali fakt úplne na doraz, čo ich chválim popri tom, ako hrali zápasy v Moldave a v Trebišove. Tak zdalo sa mi to trošku nervózne zo začiatku, nebolo to, čo som chcel, alebo čo sme si povedali, že tá práca tých viacerých hráčov, alebo všetkých, nebola od začiatku 100%, by som povedal, aj keď šance boli samozrejme, je potrebné ich premeniať, pretože to sa môže v iných zápasoch vypustiť, nepremenia na 11 takisto. Ale myslím si, že chlapci ukázali aj určitý pohyb, aj druhý počas. Jasné, že tam bola trošku výhoda, prospech, pretože o jedného hráča menej hral super, takže tam už sa dostávali do tých šancí. Je to škoda, že ich nepremenili, ale myslím si, že čo sa týka toho útočného futbalu a aj super hral otvorené, čo práve spomenal kolega, tak otvorené, takže zápas bol taký, že bolo sa na čo pozerať podľa mňa. Takže spokojnosť s výsledkom a samozrejme, no, pochválim aj ja ich trošku, ale sú tu určité chyby, ktoré môžu sa niekedy vypomstiť. Takže